Kokot náš, ktorý si v nohaviciach, postav sa mesko tvoje. Príď kunda tvoja a urob ma jemne ako vo vani, tak i v posteli. Semeno tvoje vrele daj nám dnes, ako i my pičku svoju ponúkame. A uveď ju do stavu vzrušenia, i my teba odštavíme. Netreba po pičke túžiť, pičku treba chcieť, nestačí len pičku chcieť.